Čo musím urobiť, aby som mohol pracovať ako podnikateľ? 5 krokov k nezávislosti. Ak chcete začať pracovať ako samostatne zárobkovo činná osoba v Rakúsku, musíte najprv urobiť 5 krokov. Registrácia hlavného alebo vedľajšieho bydliska. Najskôr musíte na miestnom obecnom úrade alebo na magistráte zaregistrovať svoje hlavné alebo vedľajšie bydlisko v Rakúsku. Budete potrebovať platný cestovný pas alebo občiansky preukaz a vyplnený prihlasovací formulár. Registrácia podniku. Po druhé potrebujete registráciu firmy. Požiadavky na registráciu podniku v Rakúsku sú: musíte mať najmenej 18 rokov, byť občanom EÚ alebo EVR a mať bydlisko v Rakúsku alebo EÚ a nesmú existovať žiadne dôvody na vylúčenie, ako napríklad finančné priestupky alebo súdne odsúdenia. Dokumenty na registráciu podniku? Registrácia podniku sa vykonáva buď priamo na obchodnej komore, alebo na príslušnom obecnom alebo okresnom úrade. Na registráciu potrebujete platný cestovný pas alebo občiansky preukaz, registračný formulár a výpis z registra trestov. Pri registrácii podniku sa zároveň stávate členom obchodnej komory. SVSK, sociálne zabezpečenie. Tretím krokom je registrácia v sociálnej poisťovni pre obchod a priemysel SVS. Registrácia podniku vedie k povinnému zdravotnému, dôchodkovému a úrazovému poisteniu a zahŕňa nárok na podnikové dôchodkové systémy. Živnostenský úrad oznámi SVS registráciu vašej firmy, ale aj vy ako prevádzkovateľ firmy ste povinní sa do 1 mesiaca zaregistrovať v SVS. Daňový úrad v mieste bydliska. Po štvrté, otvorenie podniku musíte do 1 mesiaca zaregistrovať na miestnom daňovom úrade prostredníctvom formulára DDDD. Gratulujeme! Úspešne ste absolvovali prvé 4 kroky k tomu, aby ste sa stali opatrovateľom. Zmluva o starostlivosti o dieťa. Ak máte zákazníka, 5. krokom je uzavretie zmluvy o podpore. Musí obsahovať minimálne tieto body: názov a adresu zmluvných partnerov, ako aj začiatok a trvanie zmluvného vzťahu. Nasleduje rozsah činností a pokyny pre každodenný život a núdzové situácie. Nakoniec dohodu o zastupovaní a ustanovenia o ukončení zmluvného vzťahu. Teraz už nič nestojí v ceste tomu, aby ste ako opatrovateľka pracovali legálne.